Vyšlo to! A nikto ste mi neverili, čura. Vítam vás pri videu, kde vám poviem niečo o mojej úspešne ukončenej challenge na TikToku. Práve tam prebieha ďalšia challenge, tak budem rád, keď ma tam podporíte. A keď dáš odber, tak ma veľmi potešíš, na tomto videu som fakt dlho pracoval. Zároveň sa týmto videom chcem ešte raz poďakovať všetkým, ktorí mi pomohli túto challenge splniť. Adam Kajumi, Kafu, Petr Piervízdal a v neposlednom rade aj vám všetkým, čo ste ma podporili. Bez vás by to nešlo. Ďakujem. Tak, ale poďme pekne od začiatku. Nie až tak. Kapitola 1. Ako to vzniklo. 27.11.2022 Frank Wild a Kafu vydali song s videoklipom Hafo. Okamžite to vystrelilo. Milióny reakcií na to bolo spravených, milióny hejtov a ja som bol samozrejme medzi nimi. Tiež som to hejtil a ukázal som to všetkým, že pozrite sa na to. Pravím si, že ako to môže mať toľko zliadnutí a v tom mi to došlo. Veď to je geniálne dielo. Frankovi išlo o to, aby sa o tom hovorilo. Uvedomil som si, že len ja, koľkým ľuďom som to poslal, len aby videli, čo sa v Čechách urobili. A čísla rastli. A rastú tu teraz. Momentálne to má cez 5 miliónov zliadnutí len na YouTube. A to len akoby originál, lebo Frank urobil ďalší geniálny ťah a 2 mesiace potom spravil reupload, ktorý má na YouTube skoro 4,5 milióna zliadnutí. Takže skoro 10 miliónov zliadnutí len na YouTube. To je mimochodom, čo sa týka populácie, podobne ako má celá Česká republika obyvateľov. Geniálne. Tá pesnička hrala všade, dokonca si ju českí hokejisti do 18 rokov dali ako gólový song a vtedy myslím, že Nemcov rozbili 7-1. Takže na štadióne ten song hral 7 krát. Ako to už býva, či viac počujete song hrať, tým viac sa vám zarýva do mozgu a nemôžete ho odtiaľ dostať. Takže som tento masterpiece mal v hlave stále a kde sa dalo, tam som to spieval. Ale to mi nestačilo, tak som do toho započúval, chytil som gitaru a skúšal som akordy, ktoré by tam mohli byť. Ale stále mi tam niečo vadilo, tak som len tak, že skúsim pogoogliť. Niekto na to spravil akordy, ale musím sa pochváliť, akordy som trafil, len som bol o pol tóna nižšie. Takže Capodaster, to je toto, to spravil. Keby to niekoho zaujímalo, G, D, M, I, C a Capo na prvom pražci. Paráda, budem to hravať na opekačkách, ľudia budú z toho čo ti je, to je aká šupa. Myslel som si. Hral som to raz, ľudia nevedeli text a ja sa hanbím spievať. No a tak som gitarku odložil a ďalej som to neriešil. Po nejakom čase som dosť prepadol TikToku, akože dosť moc. Scrolloval som tak 15 hodín denne a ráne si na TikToku môžeš robiť čokoľvek. Ľudia berú TikTok fakt voľne. A ako som scrolloval, tak som narazil na kanál Just Becky's. Týpek, ktorý robí challenge. Jeho najznámejšia challenge bola, že každý deň točí nejaké video, dokým sa nedostane do show Jana Krausa. Toto. A vyšlo mu to. Vravím si, to je zaujímavý koncept, to by som mohol robiť aj ja. Nie je to nič trápne, som dosť introvert, takže asi nedokážem na video robiť moc crazy veci. Ale toto by šlo. Nastal problém, čo by som robil ja. Chcel som to vyskúšať, že koľko vydržím a či to nevzdám po mesiaci. A tak som rozmýšľal, že čo by bolo dostatočne bláznivé na TikTok, zároveň by to ľudí zaujímalo a hlavne, aby som zo seba neurobil moc debila. Takže som si spísal v hlave ľudí, ktorí by boli vhodní kandidáti, aby to bolo splniteľné, takže MrBeasta som hneď vylúčil a aby to malo úspech u ľudí. A v tom mi to došlo. Viem hrať Hafo. Je to dostatočne bláznivé na TikTok, ale teraz koho zvoliť? Franka? To asi nie, on by to asi ignoroval. Kafu? Asi tiež. Aj keď Kafu ma stále držal, tam ma bude mať na háku. Ale zase na druhú stranu budú komentáre, budú hejty, budú články, to by šlo. Aj keby sa nepridala, stále je to dosť na TikTok. Paráda, mám challenge. Ale ako to budem tvoriť? Kamaráti ma vysmejú, priateľka sa nase. No nič, musím sa priznať ešte predtým, tak som to kamarátom a priateľka oznámil. Ahoj na to, a že prečo nie, však ja tak sa mi to nepodarí a aspoň sa zabavím. Takže hneď prvá podpora. Ale to ma nezastavilo a chcel som to, aj keby nie, tak to nevzdám. Vyšlo to a nikto ste mi neverili, čura. Prepačte, nechal som sa trošku uniesť. Kapitola 2. Priebeh. 4.7.2023, deň prvý, točím každý deň Hafo na akustickej gitare dovtedy, kým sa ku mne nepridá Kafu. Malo to úspech, 1000 plus zliadnutí, začiatok dobrý, ale tá hra no plne v prdeli zvuk, no hra, však ale prvé videá sú také. Nemal som Kapo, tak som hral power akordy, aby som bol v tónine, no úplne zle. Dal si odber, pár dní som sa s tým bil, aha, klamem.
Bil som sa s TikTokom celú dobu, lebo raz mi to tak zahrávať cez TikTok. Kedy si šlo nahrávať videá, takže vlastne ste si na TikToku pustili pesničku a pekne nahrávalo aj zvuk zvonku. Ale TikTok to zrušil. Pekne v piči. Nemohol som si to pustiť ani pomimo, lebo zás copyright, takže to stlmilo celý zvuk. Keď som toto všetko vyriešil so slúchatkom, tak tým, že tam bola, akoby som to nazval, no proste som to nahral a nedalo sa to trafiť, keďže cez Bluetooth to má celkom pozadu zvuk. Ale to sa na TikToku dalo spraviť, takže som to zarovnal. Celý šťastný som vydal video, čo TikTok spravil, celé to rozhádzal, takže to nesedelo. Ale nakoniec som to vyšpekuloval, už to šlo, ale problémy boli fakt celú dobu. Ešte jedna vec, keď som to zarovnal, tak equalizer pekne ukazoval, že ktorú časť potrebujem a kde to mám strihnúť. Samozrejme aj toto TikTok zrušil, takže mierna komplikácia, ale nevzdal som to. Dni obiehali, pravím si do pi. Však ja dostávam samú podporu, hej, ale fakt samú podporu. Som vďačný, ale to ma neposúvalo. Chápete, skoro žiadne hej. Na jednej strane som bol rád, ale dobré veci sa neposielajú kamarátom, ale nechal som to tak. Urobil som aj súťaž o 10 €, aby niekto napísal kafu. Čakal som, že sa toho ľudia chytia, ale v skamerskej dobe to moc nejde. Už? Vážne. Ale tak chytil sa toho jeden človek a tak som mu poslal peniažky, lebo ja nie som skamer. A zase dni ubiehali, skúšal som aj iné videá, ale tie sa moc nechytili, až na jeden duet s kúzlom. Konečne prišli hejty, ale nie na mňa, ale na toho kúzelníka. Takže boli komentáre a moje prvé video, ktoré dosiahlo cez 20 000 hliadnutí. To pomohlo, že som mal o niečo viac followerov. Ďalšie kúzla už taký úspech nemali, tak som sa na to vykašľal. Ďalšie video, čo celkom vystrelilo, bolo video, keď Frank vydal song Upirdex. Ja som z toho spravil duet. Nebolo to moc hliadnutí, ale nejakí followery naskočili. Deň 242 bol pre mňa dosť zlomový, keď o mne spravil video TikToker Petr Pierre Vizda. Chtěli jste někdy něco tak moc, že byste se o to snažili 242 dní v kuse? 242 dní v kuse. Já asi taky ne. Nicméně na TikToku je člověk, který má vůli pevnější než John Wick. Jmenuje se Phil Rosie a už 242 dní se snaží o to, aby si ho přidala kafu do přátel. Děkuji. Postarejme se proto společně o to, aby aspoň jeden příběh v téhle hrozný době měl dobrý konec. Daddy, ty zdával slevy na dilda, tebe musí kafu znát. A Radegaster, pivo dělá krásná těla a kafu celkem půjde, takže to taky musí znát. A vy všichni ostatní, jděte na jeho profil, sledujte ho, označujte tam kafu, já už se na to nemůžu koukat. Chudák týpek. Já vím, že je to Slovák, ale i tak si zaslouží štěstí. No tak, bratia, jděte do toho, pomocte mu, prosím. Já už se na to nemůžu koukat. Doteraz si pamätám, že mi slza vybehla. Keď som robil duet, tak som sa držal, ale bolo to neuveriteľné. V živote som nebol tak vďačný niekomu a veľmi rád by som to nejak oplatil. Vtedy si ma prvýkrát všimol, teda aspoň myslím, Adam Kajomi a repostoval to video. Čo o mne vyvolalo pocit, že už som blízko. A taktiež mi to video pokorilo hranicu 1000 odberateľov na TikToku. Ďakujem. Dáme aj tu 1000 odberateľov, to len na vás, tak prosím, dajte odber. Dni plynuli, nikto sa stále neozýval, tak som začal ukludňovať tým, že teda budem aspoň najdlhšie v challenge na CZSK scéne. Keďže moji kolegovia postupne odpadávali, ale myslím, že som to nedal, ale to už predbieham, takže pekne postupne. Túto časť prosím, berte z rezervu, nikoho nechcem uraziť a už vôbec nie Adama. 26.2024 o 13.13 mi prišla správa od Adama Kajomiho. Znenie, prosím, ospravedlňte moju češtinu. Ahoj File, všimol som si, že točíš video s kytarou už přes 350 dní, než se k tobě přidá kafu. Jsem její kamarád a protože se stydí takhle psát, tak tu píšu za ní. Chtěla by se zeptat, odkud si a co děláš 365. den. Akurát som mal obednú prestavu, som s bratrancom na obede, keď mi to prišlo. Samozrejme, že som to hneď líkol, teda minimálne bratrancovi, priateľke a kamarátom. Bol som z toho tak v prdeli, že som mu skoro ani neodpísal. Moja challenge skončí presne za rok. Bolo úžasné vidieť tie komentáre, že ona sa na teba vyseje, ona nepríde, skončí to, zabí sa.
Bolo vlastne aj také komentáre, kde bolo opísané, že chodí tam a tam. To som si povedal, že vážne, to je mohol prepadnúť, že dať jej mikrofón, spievaj, ale vtedy mi to bolo viac menej jedno, lebo som vedel, že to vyšlo. Tak som teda odpísal, že som odtiaľ, ale že nemám problém prísť do Prahy a že 365. deň vychádza na 2.7., ale že keby sa nedalo, tak sa prispôsobím a nejako by sa to natočilo skôr. Ale v tom nastalo ticho. Adam sa neozýval. Pravím si, však počkám, však sa ozve. 26.6. som mu napísal na TikToku, že či to teda platí toho 2.7., ale nič. Stále ticho. Možno budem znieť ako kreten, ale toto ma fakt položilo. Normálne som dostával depky. Chápete, že si zo mňa urobil srandu. Ono to je aj trochu vidieť na tých videách, čiže ma to mrzí. Ale tak hral som ďalej, aj keď si urobil srandu, tak nech vidia, že to myslím vážne a po prípade dám ten rekord. Nevzdal som to, napísal som kafu 28.6. na Instagram, TikTok a na všetko, kde som mohol, za okrem OnlyFans. Tam nemám prístup, ani to posledné videné som nedostal. Posledná šanca, kde som mohol napísať, bol Instagram Adama. Chlapci, ja som ani nedúfal. Šiel som do fitka, odložil telefón do skrine a v depkách som si odcvičil. Došiel som do šatne a mal som správu od Adama na Instagrame, že zisťuje čo a ako. Bol som vďačný, že mi aspoň odpísal a nádej, že to vyjde, ma oslobodila od depiek. Ale zase ostalo ticho. Tak som mu znova napísal na Instagrame 1.7. Už mi to bolo trápne, že zajtra je ten deň a ja stále neviem, či pôjdem do roboty alebo do Prahy. Našťastie mi hneď odpísal. Ahoj File, kafu je teďka mimo domov a nemôže sa dostaviť. Zítra to tedy neplatí. Posuneme to a ozvu sa ti s konkrétnym dátumem, ok? Depky come back. Ale aspoň odpísal. Dni šli. 4.7. mi prišla správa od Adama. Ahoj, tak jak si na tom 9.7. od 13.00? Po prípade 11.7. od 13.00. Na to som mu napísal, že mi vyhovuje skôr toho 11.7. o 13.00. Teraz som to nikomu nepovedal. O 2 dní mi prišla ďalšia správa, že kafu to potvrdila, takže to platí. Vybavil som si voľno, ale s tým, že to môže byť znova sranda. 10.7. deň pred odchodom do Prahy som mu napísal, že či to teda platí. Možno tomu neuveríte, ale on zase neodpísal. Zničený som. Fakt ma to zničilo, rozbilo, že druhýkrát si do mňa urobil niekto piť. Zničený som mu o pár hodín neskôr napísal, že som chcel len vedieť, že kedy mám vyrážať z domu, aby som to všetko stihol. Už odpísal, že to platí. Bolo skoro 11 večer a ja som priateľke oznámil, že idem do Prahy. Nebudem klamať, veľmi príjemný rozhovor. Ale ja som bol šťastný, nie že idem do Prahy, ale že som to nelíkol. Ale to nebolo všetko. Rýchla sprcha, no dobre, až taká rýchla nebola. Ja sa neviem sprchovať rýchle, ja som tam vždy minimálne 45 minút. Začalo rozmýšľanie. Čo ak prídem a oni tam nebudú? Čo ak tam na mňa vyskočí 5 chlapov a dobijú ma, že som vyjebaný stôl? Chápete, toto mi behalo v hlave. Okúpal som sa, povedal som si, že ak tam teda nebudú, tak aspoň si užijem Prahu a šiel som spať. Kapitola 3. Cesta do Prahy. Ráno som sa zobudil, nachystal som sa, zobral gitaru, statív a šiel som. Pred odchodom som si dal 1, 2, 3, 4 zdravotné a šiel som na výlet. Myšlienky z predchádzajúcej kapitoly stále zostávali, ale šiel som. Čo ak prídem a oni tam nebudú? Čo ak tam na mňa vyskočí 5 chlapov a dobijú ma, že som vyjebaný stôl? Táto kapitola bude asi trochu kratšia, mne sa za celých 5 hodín do Prahy nič nestalo. Som si myslel, že si natočím niečo pre prípadné video. Takže som vyrazil, dal si bagetku na pumpe, ešte na Slovensku a ako to už býva, ešte som pomaly ani neotvoril oči a už ma musel pumpárka nasať. Ale tak šiel som ďalej smer Praha. Prešiel som hranice pri Trenčine a viete, aká tam je cesta klukatá. Predo mnou šiel kamión, ktorý šiel 20 km za hodinu. Vravím si, paráda. Tak tu dojdem do Prahy tak za týždeň. Super, aspoň si niečo natočím. Kamaráti moji, ja som si nestihol vyťahnuť telefón a ten kamión odbočil niekam preč. OK, tak si natočím a šiel som ďalej. Kúsok pred Brnom som si povedal, že je čas na jednu zdravotnú, tak som zastavil na pumpách a bolo mi blbé dať si tam iba 4 minútovú prestávku. Tak som vošiel dovnútra, pozrel sa na pumpárku a rozmýšľal som, čo si asi myslí. Slovák, co tady dělá, je to kripl. Ale opak bol pravdou. Nikdy som nevidel tak milú pumpárku. Povedal som jej, že sa ako nevyznám v ich peniazoch. Vysvetlila mi všetko. Aké majú peniaze. Aj kurz mi aktuálne povedala. Tak som zaplatil, nechal som jej nejaký tringelt, asi viac ako stále ako včera, čo som si kúpil. Ale bolo mi to jedno. Pravím si, hneď je deň krajší a pokračoval som. V ten deň hlasili riadne lajáky, ale všetko ma obišlo. Pár kvapiek som mal na aute, ale všetko išlo ako malo.
Pár kilometrov pred Prahou som si dal ďalšiu zdravotnú prestávku na povzbudenie. Chápete, bolo to asi druhýkrát, čo som bol autom v Prahe. A ten prvýkrát to nebolo úplne ideálne, ale o tom keď tak inokedy. Napíš do komentu, či by si chcel video aj o tom, ako som bol vlastne prvýkrát v Prahe autom. Takže v Prahe som mal byť o 13:00. GPS mi ukazovala, že o 12:30 tam budem. Takže som to povedzme len tak stíhal. Asi 10 minút potom mi napísal Adam, že to kafu úplne nestíham na 13. Takže či mi nevadí, že sa to posunie na 13:30. No v skratke, hviezdy mi prijali. Ale stále som nebol v Prahe, tak pokračujeme. Konečne som dorazil do Prahy, teda aspoň podľa ceduliek, a poviem vám, že do môjho cieľa ostávalo asi 15 minút. Viete, čo to znamená? To znamená, že neboli žiadne kolóny. To som si povedal, že dnes mám fakt šťastný deň. Dorazil som do podzemných garáží v nákupnom centre, kde som mal odparkovať, a mal som krásnu hodinu na to zistiť, kam mám ísť. Kapitola 4. Praha. Máme odparkované, nádych, výdych, hodinu čistého času. No dobre, povedal som si, že by bolo fajn zistiť, kam mám ísť. Vybehol som do nákupného centra, obvolal som všetkých, že už som v Prahe, kde sa nachádzam. Chápete, stále na mňa mohol vyskočiť 5 chlapov. Zbadal som východ, dal si zdravotnú, nastavil GPS na miesto zrazu a pomaly som sa vybral tým smerom. Tam nastali prvé komplikácie. Tí, čo používate Google mapy, určite budete vedieť, čo myslím. Ale pre tých, čo nevedia, Google mapy nie sú úplne ideálne pre peších ľudí. Teda aspoň ja som z toho kokos. Keď tak mi to nejak vysvetlite v komentároch. Zadajte si cieľ a ukážem vám to, kam máte ísť. Ale nech som šiel akýmkoľvek smerom, vždy som sa vzdialoval od cieľa. Aspoň teda podľa map. Ale bol som v kľude, ukazovalo to nejakých 500 metrov. Vravím si, skúsim to teda bez navigácie, iba čisto mapy. S tým, že mi to ukazovalo, kde sa nachádzam. Správne rozhodnutie. Prišiel som k cieľu, stále ostalo nejakých 45 minút. Pozrel som sa doprava a bol som milo prekvapený. Keď som zbadal hlavný vchod toho nákupného strediska, áno, vyšiel som tým najhorším východom, čo som mohol. Ale kašľal som na to, lebo som mal dostatok času a už som vedel, kde čo je. Dal som si ďalšiu zdravotnú, išiel som naspäť do nákupáku, zmapoval som si, že ktorý východ mám použiť, štýlom východ bol pri Starbuckse a vydal som sa smerom k Samsungu. Tam bolo raz cestie, ale všade, kde som šiel, som videl Samsung. Takže moje mapovanie vyzeralo tak, že sa vždy musím dostať k Samsungu. A odtiaľ po pravej strane rovno smerom k Starbucksu. Zvládol som to. Stále zostávalo 30 minút. Tak som si pobehal na nákupák, chcel som niečo kúpiť, ale to, čo som chcel, nemali, alebo teda ja som nenašiel. A to boli hudobniny. Pre istotu som si chcel kúpiť náhradné struny, lebo tie, čo som si kúpil, tak som nechal doma. Zostávalo nejakých 15 minút. Začal som mať čudné pocity v bruchu. Chápete, stres, zdravotné zástavky, energetiak a 2 kofoly spravili dosť svoje. Tak som najbližších 5 minút strávil na mieste, kde aj král chodí sám. Rýchlo som spravil, čo som mal, vyrazil som na miesto stretnutia a dal som si 1, 2, 3, 4, 5, 6, nie, ale 4 istobory. A so stiahnutou, ale prázdnou rytkou som šiel. Postavil som sa pred kafebar, pri ktorom sme sa mali stretnúť, a dal som si ďalšiu zdravotnú. Keď tak rozmýšľam, tak moje plúce dostali pekne na pičku. Ale zvládli to. Zbadal som Adamové auto, čo ma utvrdilo, že som na správnom mieste. Našťastie sa Adam na Instagrame pochválil, čo má v garáži aj s poznávačkou. Takže nebolo ťažké zistiť, že to je jeho auto. Vybehol Adam. Prvé myšlienky boli, že super, asi prežijem. Rozbehol sa za mnou, podal mi ruku, spýtal sa ma, či mi nevadí, že tu bude s nami aj youtuber Buba. Vravím, že nie, vytiahol iPhone, zapol mikrofón a začali otázky. Bol som v strese, takže si ani nepamätám, o čom boli, ale asi niečo v tom štýle, že prečo hafo. Zodpovedal som a čakali sme na kafu. Prišla aj s mačou sestrou a psíkom. Zoznámili sme sa. Spýtali sa ma, či som hladný, ale keďže som toto vyriešil v nákupáku, tak som odpovedal, že ani nie, a tak sme sa šli najesť. Ešte aby som vysvetlil, že ako som si predstavoval, že to bude prebiehať, prídem do Prahy, zoznámime sa, povedia mi, že majú veľa práce, odohrám hafo a pôjdem domov. Ale tak toto nebolo, čo ma dosť prekvapilo, a spýtali sa ma, či mám čas. Pravím, že áno, že super, tak poďme vymyslieť program. Ja, že čo? Čo ti je program? Kurva, čo? Ja som hviezda, či čo? Chápete, moja hlava šrotovala. Boli sme teda na obede, dal som si vývar s knedlíkmi, ktorý sme mali všetci, lebo Adam povedal, že je dobrý, neklamal, fakt bol. Prebrali sme nejaké témy, bol som dosť nesvoj, som introvert a 4 noví ľudia toto pochopili introverti. Našťastie to asi všimol Adam a začal grilovať kafú mladšiu sestru. Postupne som sa začal uvoľňovať a prišla otázka, že čo ja a bungee jumping. A vravím mu, že no kámo, ja ti neviem, mám trošku strach z výšok. Vysvetlil som mu, že keď sa postavím na stôl, tak sa mi točí hlava. Takže jediná šanca, ako ma dostať na bungee jumping, je, že budem v kóme. Takže prvý plán bol zamietnutý a prišiel druhý plán, už lepší pre mňa. A to bolo, že pôjdeme do zoo.
Vravím, že to znie o mnoho lepšie. Moja hlava. Čo ti je? Oni mi robia program pre mňa. Ako je to možné? Veď ja som ten, čo niečo chcel. Dostal som to, normálne sa to splnilo. A ešte aj program pre mňa, bol som v piči z toho. Dojedli sme, Adam zaplatil, ešte za mňa aj platili. To je ako neuveriteľné. Komentáre typu, že sú to milionári, nemení nič na tom, že to nemuseli robiť. Nič z toho nemuseli robiť. Mohli robiť niečo iné, čo im najvyššie zisky. Namiesto toho sa prispôsobili Slovákovi, ktorý podľa niektorých ľudí stalkoval kafu. Takže dohodli sme zo, ale nastal ďalší problém pre mňa, a to taký, že Adam má dvojmiestne auto, miesta obsadil Adam a Buba. Kafu neviem, ale to mi bolo blbé, takže tie miesta boli akoby tiež obsadené. Takže som do zoo musel ísť vlastným. Znova prišli tie pocity v bruchu, ale nebolo čo dať von a taktiež nebol čas. Tak sme pomaly šli do podzemných garáží, ale to mi trošku narušilo plány. Skrátke, už som hovoril o tom, že som si zmapoval obchod. Niečo podobné robím aj s garážami. To znamená, že vždy idem vchodom, z ktorého som vyšiel, ale ako našťastie som celkom slepý a nevšimol som si, že mám východ presne za autom. Takže som bol hneď pri aute. Ďalší problém nastal až v aute. Internet, slovenské dáta, plus podzemná garáž. Celkom kombo. Modlil som sa asi ku všetkému. Nech mi to naskočí a išlo to. Ale to nebolo všetko. Pražská zoo má 3 vchody, ale dal som na inštinkt a zvolil som si hlavný vchod. A vyrazil smer Pražská zoo. Opäť šlo všetko ako malo. Žiadne zápchy ani nič podobné. Dorazil som na miesto, našiel som najlepšie neplatené miesto. Akože fakt, že najlepšie. Priamo pred vchodom. Z toho bol Adam celkom v prdeli. 200 aut už boli na mieste. Ako sme tam tak postávali, samozrejme som mal zdravotnú. Zrazu volala kafu, že je v kolóne. Alebo že chcela ísť rýchlejšou cestou, ale nakoniec sa vrátila na cestu, ktorou sme šli všetci. Ale pravdepodobne tesne po nás sa tam stala nehoda. Tak sme čakali, pokecali sme o všeličom, aby čas trošičku ušiel. Prišla kafu. Zaplatili mi vstup, dali sme si limču a papu na začiatku. Bojovali sme so sami, ale taká normálka. Adam to je fúk. Sa fotili s fanúšikmi, úplne skvelý prístup od nich, aj pokecali s nimi. Fakt, nezažil som. Bolo to pre mňa nové a uvedomil som si, že nie je všetko také, ako sa píše na internete. Fakt, úplne normálni ľudia. Šli sme teda pozrieť zvieratá, ale zbadali sme múzeum exkrementov. Takže to bola prvá zastávka. Adam z toho nebol moc nadšený, ale bol to môj deň, takže keď som povedal, že chcem vidieť hovna, tak sme šli. Prikladom aj pár fotiek, verím, že vás to zaujíme. Keď budete v Pražskej zoo, tak si na mňa spomente. Nemusíte na mňa myslieť pri každom hovne, ale môžete dať odber a vaše popky budú mať vôňu rozkvitnutej lúky. Asi dosť o exkrementoch. Hurá na šelmy, ale tu nie je moc o čom kecať. Nevideli sme ani jednu šelmu. Buba s Adamom prankovali ľudí a vychádzalo im to. Vyprankovali ma dvakrát. Skoro by som zabudol spomenúť to najhlavnejšie, kvôli čomu som šiel do Prahy. Kapitola 5. Hafo. Ešte pred zoo sme sa dohodli, že bude lepšie to natočiť na nejakom peknom mieste, ale zasa aby som po celej zóne behal s celým aparátom. Zhodli sa na tom, že najlepšie to bude pred zámkom. Myslím, že sa volá Trojský zámek. Aspoň podľa Google sa tak volá, keď tak ma opravte. Hľadali sme nejaké super miesto, kde by bol kľud a nesvietilo slnko priamo do očí. Ale očividne sme si museli vybrať a zvolili sme kľud. Samozrejme som nemal okuliare, takže sa tvárim, ako keby som bol donútený to hrať. Ešte predtým mi dali darčeky. Chápete, ja som dostal darčeky za to, že som každý deň niekoho obťažoval. Stejku, ak pozráš toto video, tak prosím odignoruj to, čo som teraz povedal. Cítil som sa divne, ja som im nič nedoniesol, ani len čokoládu, lebo som debilný a zabudol som ju kúpiť. Dostal som sprchový gel a deodorant od Old Spice, jojo cukríky, kyselé rybičky, boli fakt kyselé. 6 pív od plzeňského pivováru Pilsner Urquell a vecičku, ktorú moja priateľka nezobrala moc dobre, tak ale sľúbil som jej, že to nebudem nosiť. Nech sa páči, tu je fotka. Priateľka moc nechápala, keď som jej hovoril, že to nemôžem vyhodiť, lebo je to jediný suvenír, ktorý mi vydrží. Ale mal dobrý argument, že či mi nemohli dať magnetku. Uznajte, na to som nemal čo povedať. Ďakujem za darčeky, vráťme sa k natáčaniu. Okrem okuliarov som zabudol aj slúchatka, ale kafu to pustila za mnou a TikTok si to nevšimol. Nech sa páči, tu sú nepovedené zábery. Deň 374. Hrám každý deň Hafo na akustickej gitare dovtedy, kým sa ku mne nepridá kafu. Cez 130 000 zhliadnutí na TikToku. Celkom to vybuchlo. Fun fact, pamätáte, ako som hovoril o tých mojich dátach? Tak po celú dobu, čo sme boli v zoo, tak som naháňal Wi-Fi v areáli a keď som ju konečne chytil, tak na ten počet ľudí, čo tam bol, to moc nedávala a moje dáta boli rýchlejšie. Ja som sa normálne bál, že to nestihnem vydať.
A to som už aj bojoval s batériou v telefóne, ale našťastie vydržal. A vyšlo to pomerne v dobrom čase. Kapitola 6. Záver. Po zholu sme sa rozlúčili, popili sme si všetko dobre a 5-hodinová cesta predo mnou. Kúsok za Prahou som zastavil na pumpách, kde som dotankoval, dal zdravotnú, kúpil som energetiak, postavil som sa pred auto, usmial som sa, povedal som si, že som to dokázal, v aute mi hralo hafo, skoro som aj vyskočil od radosti, ale prechádzka v zoo ma celkom zničila, tak som bol rád, že stojím na nohách. Pokračoval som, nevedel som, ako si mám už sadnúť, našťastie mal celkom vymoženosti, ako je tempomat, tak som si mohol sadnúť ako som chcel. Aj cesty boli pomerne prázdne, ale musel som volať s niekým, lebo ma to celkom aj uspával. Ale našťastie som nezaspal a došiel som domov v poriadku asi o 2:30 ráno. Ak sa ti video páčilo a došiel si až sem, tak som ti veľmi vďačný, lebo toto video mi dalo dosť zabrať. Tak by som bol rád za like a odber a nejaký pekný komentár. Ďakujem.